Ahoj. Ahoj. Oče je doma, prosím ťa? Baba. Nie, asi nie. A nevieš, kedy sa vráti? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No, počúvaj ma, musíš teraz chvíľku počúvať, dobre? Dobre. Poviem ti, čo mu máš odkázať, dobre? Nekvíkaj teraz pozorne počúvaj, aby si to mohla povedať ocovi, dobre? Keď sa oco vráti, tak mu povedz, že aby mi doniesol ramienko rozdeľovača. Fungajú. Diana, fungajú. Počkaj, nie, nespievaj si, počúvaj pozorne. Ramienko do rozdeľovača, dobre? Do Škodovky. Ale nech nenosí na ten starý typ, ten uší, chápeš? Musí to byť nový typ, čo sa už do 120 dával. 120, Škodovka. Io, tudo kaka, kaka, Teraz nespievaj, lebo ja mám teraz pocit, že ma ignoruješ. Nie. Ešte raz. Otcovi odkáž, aby mi doniesol ramienko do rozdeľovača nový typ. Ja to strašne súrne potrebujem, lebo musím ísť zaviesť brata do mesta. Dobre. No, odkážeš to otcovi? Môžem sa spoľahnúť 100%? Ahoj. Tak mu to odozdaj, dobre? Ale. Spoľahnem sa na teba. Čakám ho na družstve, dobre? Dobre. Ahoj. Ahoj.